Toto je trestuhodné, čo sa tu našilo na poľnohospodárov. Kalamitný výskyt je najväčší na tých dvojročných biopásoch, ktoré sme zakladali o Ziminách a v Repke v roku 2022. Tu naozaj neprešiel kombajn, ale zlikvidovali to hraboše, takže tuto na tomto poli je minimálne škoda 25 000 eur. Tuto povyše, tam sme mali 30 hektárov ozimného jačmeňa, ten sme ešte sa snažili kosiť, dúfajúc, že tam nejaká úroda bude. Mali sme úrodu nižšiu ako 1 tonu z hektára. A pritom úroda sa tam očakávalo okolo 7 tón. Toto je trestuhodné, čo sa tu našilo na poľnohospodárov, pretože výsledok je taký, že v záujme akože biodiverzity a životného prostredia poľnohospodári, keď to takto pôjde ďalej, tak môžu zavrieť svoje podniky a prestať pestovať. Nemôžeme v podstate uhorované plochy alebo biopásy kosiť, nemôžeme do nich vstupovať. Sa môžete pozrieť tam na tú kopu, na ten pás tej buriny, to je takisto biopás. Takto si predstavujú ekoaktivisti a ľudia, ktorí si nejakým spôsobom na náš úkor plnia svoje zelené sny, takto si predstavujú krajinu.